Volám sa Jana Melichárová, som fyzioterapeutka. Ukážeme vám teraz cviky po artroskopickej operácii kolena. Bude sa jednať o včasné štádium po operácii. Áno, to znamená taký 1-2 týždne po operácii. Konkrétne po menisektomii, čo znamená vybratie časti menisku. No, takže sme ešte pomerne skoro po operácii, kolena máme opuchnuté, tak aby sme pomohli v strebávaní opuchu, tak si urobíme tzv. Cievnú gymnastiku. Zodvihnete nohu hore, tak. Nemusí byť koleno úplne prepnuté, kľudne môže byť pokrčené, len aby bola noha čo najvyššie. Budeme pracovať členkom, prstami alebo celým prednožím dole hore, frekvencia je pomerne rýchla. Obidva tieto pohyby za jednu sekundu. Dobre, skúste. Rýchlo. Raz. Výborne. Dobre. A robíme to približne minútu, čiže 60 krát za tú minútu. Krv vlastne nám vytiekla z nohy, teoreticky. A teraz nohu dáme dole, koleno je pokrčené. Dobre. A teraz nám nová krv ide do nohy. Áno, privádzame novú krv späť. A zase minútu vydržať. A takto zopakujeme 3-krát. 3 série sa spravia. Dobre, čiže minúta hore cvičíme, minúta dole, zase krv steká naspäť. Ideme teraz stehno dávať do kondície. Robí sa tzv. Napínanie stehna, robí sa to veľmi intenzívne, aj 500 krát za deň sa to má spraviť. Áno, je to na celý deň rozložené, nie iba jedna séria, dobre? Na celý deň. Pritiahneme špičku hore. Dobre, zodvihnúť petu, koleno je pritlačené na loptu a vydrží 5 sekúnd. Dobre, a povoliť. Tak, zodvihnúť. Raz, dva, tri, štyri, päť, povoliť. A hore. Raz, dva, tri, štyri, päť a povoliť. Keď chceme zväčšovať rozsah pohyblivosti, začneme úplne jednoduchým cvikom, kedy krčíme a vystierame nohu pomaličky do bolesti. Tak, stop, tu na chvíľočku podržať, vrátiť späť. Celý čas peta šmíka po stole, nemusíte dvíhať. Špička je lepšie, keď je hore. Ideme 10 opakovaní, dobre? Tak, tu chvíľočku podržať, naspäť. Tak. Dobre, udržať. Teraz 10 krát špičkou. Dobre, a vyskúšame si ešte ďalšiu vec. Tak, odtiaľ to koleno sa nepohne. Môžeme dať loptičku medzi kolena. Tak. Koleno bude stále v rovnakej výške, dobre? A dvíhať len petu, budeme vystierať dohora. Tak. A naspäť. Dobre, neboli? Neboli to? V poriadku je to? Dobre. Dobre. Ešte raz. Dobre. A úplne do maxima, áno? Úplne maximálne prepnúť, napnuté zároveň brucho, áno? Aby netrpeli kríže. Dobre. A naspäť. Nasledovný cvik bude na posilnenie stabilizátorov panvy. Problém zdanlivo je problém iba v kolene, ale to koleno ovplyvňuje ďalšie časti nášho tela. Aj členok, panvu, chrbticu. Tak, prekrížime. Trošku je to krátke. Tak, a toto silno chytiť. Silno, dobre? Tak, lakte na stôl. Dobre, a pôjdeme, budú cvičiť obidve nohy. Zase 10 opakovaní každou nohou. Začne pravá noha, pôjde do boku, bude sa len šmýkať po stole, len šmýkať. Tak, dobre, výborne, tak a naspäť. A pozor, ešte čo neurobiť, naspäť. Že po ceste, keď ona ide do boku, tak neotočiť, dobre? Ani túto neotočiť. Tieto cviky si môžete cvičiť aj doma.